Depresia to nie je obyčajný smútok. To je prázdno, ktoré sa usadí v tebe tak hlboko, že ho už ani necítiš. Je to, keď sa ráno zobudíš a nevieš na čo. Keď sa pozrieš von oknom a je ti jedno, či svieti slnko alebo prší. Všetko je jedno. Telo sa hýbe, ale duša stojí. Ľudia ti hovoria, že máš byť silný, že to prejde, ale oni nevedia, že ty by si aj chcel, len nemáš z čoho. Ako keby ti niekto vypol prúd vo vnútri. Už sa nevládzeš smiať, plánovať, tešiť. Zostane len ticho. A v tom tichu si sám. Nie preto, že by okolo teba nikto nebol, ale preto, že nikto nerozumie. Depresia ťa učí mlčať. Učí ťa usmievať sa, keď vnútri kričíš. Učí ťa predstierať, že si v poriadku. Len, aby si nemusel vysvetľovať, čo sa nedá vysvetliť. Lebo ako chceš niekomu opísať prázdnotu? To, že necítiš nič. Ani radosť, ani smútok. Len nič. Najhoršie je, že to prichádza pomaly. Najprv len únava, potom nezáujem. Potom prestaneš odpovedať na správy, prestaneš sa ozývať. A ani si nevšimneš, že už nehovoríš s nikým. Len so sebou v hlave. A tam je ticho. Ťažké, husté ticho. Každý deň vyzerá rovnako. Ráno vstaneš, ideš, funguješ, ale vo vnútri si dávno preč. Hráš divadlo, aby si to nikto nevšimol. A večer, keď sa všetko stíši, cítiš, ako ťa to znova ťahá dolu. A ty len dúfaš, že raz sa zobudíš a to zmizne. Ale nezmizne. A vtedy to začneš chápať. Depresia nie je o tom, že chceš zomrieť. Je o tom, že už nechceš takto žiť. Chceš, aby to prestalo bolieť. Aby tvoja hlava konečne stíchla. Len chvíľu ticha. Bez ticha. Len jeden deň bez tej ťažoby. Ale vieš čo? Aj keď to tak nevyzerá, tá iskra tam stále je. Možno malá. Možno ju necítiš. Ale niekde hlboko v tebe ešte horí. A stačí málo. Len sa znova nadýchnuť, pozrieť sa do zrkadla a povedať si: ešte nie, ešte neskončím. Nie preto, že by si musel, ale preto, že raz, niekedy, sa to svetlo znova zapáli. A keď sa to stane, pochopíš, že všetko, čo ťa zlomilo, z teba spravilo niekoho, kto vie, čo znamená žiť. Aj tma raz skončí, aj keď to teraz nevidíš. Ráno vždy príde. A možno práve to ráno, čo príde zajtra, bude tvoje prvé víťazstvo. Ďakujem, že si pozrel toto video. Ak sa ti páčilo, daj like, odober kanál a môžeš sa tešiť na ďalšie už o týždeň.